Vo štvrtok 24. októbra sa uskutočnilo 6. riadne zasadnutie Mestskej rady. Na úvod jej členovia prebrali opatrenia mesta na zabezpečenie zimného vykurovacieho obdobia. Súčasťou týchto opatrení je aj plán preventívnych protipožiarnych prehliadok v rodinných domoch. Mestskej rade bola predložená obsiahla správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení na území mesta za školský rok 2018-2019. Ďalej Mestská rada prerokovala blok všeobecne záväzných nariadení, ktoré sú aktuálne zverejnené na úradnej tabuli Mestského úradu a webovej stránke mesta na centrálnej úradnej elektronickej tabuli. Ako prvý bol predložený dodatok k všeobecne záväznému nariadeniu o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malými zdrojmi znečisťovania. Tento poplatok sa vzťahuje na právnické osoby a fyzické osoby podnikateľov. Ďalej bola predložená zmena všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnym a drobným stavebným odpadom. Ide o predloženie intervalu obdobia vývozu z mesového komunálneho odpadu v záhradkových osadách Kunov a Bažantnica. Pôvodne bol interval vývozu do konca septembra, ponovom by mal byť termín vývozu do konca októbra. Bol predložený úplne nový návrh VZN o podmienkach nakladania s nájomnými bytmi vo vlastníctve mesta Senica. Toto všeobecne záväzné nariadenie rieši, kto sa môže uchádzať o nájomný byt, aké sú náležitosti, žiadosti, aké sú kritéria pre zostavovanie poradovníka a uzatvorenie nájomnej zmluvy a dôvody možného pridelenia nájomného bytu žiadateľovi mimo poradovníka. Súčasťou tohoto návrhu VZN v dôvodovej správe boli aj vysvetlené dôvody, prečo dochádza k zjednoteniu finančnej zábezpeky, ktorá sa určuje vo výške 6-mesačného nájomného. A vlastne táto zábezpeka má slúžiť na vykrytie nedoplatkov v prípade, že nájomník nezaplatí nájomné alebo odovzdá byt, ktorý je v poškodenom stave. Ďalej bol predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom jednorazovom poplatku za rozvoj. Možnosť zaviesť ho bola daná samosprávam ešte v roku 2017. Mesto Senica zatiaľ zbieralo informácie od iných samospráv, ako sa im tento poplatok osvedčil. Poplatníkom je fyzická alebo právnická osoba, ktorej bolo vydané stavebné povolenie, rozhodnutie o povolení zmeny stavby pred dokončením alebo rozhodnutie o dodatočnom povolení stavby. V zákone je dané rozpätie toho poplatku od 3 eur do 35 eur za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy stavby. Mesto v rámci tohoto rozpätia predkladá návrh na rôzne sadzby podľa jednotlivých druhov stavieb. Prijatím tohto všeobecne záväzného nariadenia by vznikol určitý finančný nástroj, aby takto získané finančné zdroje mohlo mesto použiť na budovanie sociálnej a technickej infraštruktúry. Mestská rada prerokovala aj návrh náčelníka mestskej polície na navýšenie počtu príslušníkov mestskej polície, dispozície s majetkom, správu hlavnej kontrolórky a žiadosť o získanie nenávratného finančného príspevku na riešenie energetických auditov verejných budov, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Všetky tieto materiály budú predložené na rokovaní 6. mestského zastupiteľstva vo štvrtok 7. novembra. Priamy prenos zo zasadnutia zastupiteľstva môžete sledovať aj na našej webovej stránke.